No hello, hello, hello. Máme tu jeden taký replay. Rozmýšľam, ako by som tak pekne a slušne začal. Je 6 hodín ráno a za normálnej okolnosti by som povedal, že nespal som celú noc, lebo čierny v noci nespia, ale ja som nespal v noci, preto ma tak šialene boli zuby, ty vole, že za chvíľu budem kúsať omietku zo steny. Zistil som, že poloha s polovystretou hlavou pri počítači mi asi vyhovuje najviac, kedy mi nestúpa tlak do zubu, takže sa nejdem zblázniť od bolesti. Každopádne, mám tu nejaké replay na komentovanie, tak snaď mi to huba vydrží. Moukano poslal Kamikaze Erko, videl som záverečný screenshot, tak mi akože padla sánka. Zistíte prečo. Je to štandardná bitka. Akože náhodná a štandardka, to znamená, že bojuje sa na jeden cap. V akom čase to hral, vám nepoviem. Každopádne to doplňalo do enemáckého týmu aj nejakých tých chlapcov, AI, boťákov. Tuto už začíname sa samou učiť. Je to celkom prdel, nemá čo mať tiež kamikadze R-ko. Inak toto R-ko, to je také sevinstvo toto D-čko, na tom tire 5. S tým veľmi nechceš bojovať. Respektíve proti tomu. Má to fakt neskutočne slušné torpeda. Tie diela sú horšie. Tie diela nie sú úplne to, čo by si chcel, ale ako dá sa s tým žiť. Má to výborný spot. A ten reload na torpedách je fakt slušný, takže je to také, že hami papi. No z úvodu to nevyzerá. DVDčka proti. A pekne. Dodging vybavený. Bot Nakhimov si proste povedal, že on to tam proste narve. Tak tomu to tí chlapci naplánovali z VGčka. Army, ja by dal prvý kill. Pekne. Na boťákovi. Inak neviem, či ste si chlapci a devčata všimli, neviem, kedy ste naposledy hrali kooperatívku, alebo váš tým bol doplnený botmi, ale ako oni tí boti sú lepší ako 50% serveru. A to je proste holý fakt. Ja neviem teda, akým spôsobom je toto možné, ale Kuma prežila 25 HPčiek. Ha, niekto po nej vystrel, nedorazil to. OK. Tak ako nechal mu, Moukano mu nechal 25 HPčiek a niekto ho dorazil. Pekne. Pekne. Tento kill bol čisto Moukanov, ale nedokončil si svoju obeť, nedoklepol. Chcel som dopovedať, neviem, či ste hrali naposledy, ale jak sú tí boti lepší. Ako náhle posielate torpeda z väčšej vzdialenosti, doslova tí boti majú obrovitanskú tendenciu sa proste tým torpedám kompletne vyhnúť. Je to celkom halus, pretože vo väčšine prípadov to nedokáže fakt veľa ľudí na normálnom živom serveri niečo takéto spraviť. Kdežto boti idú jeden po druhom. Moukano tu už vystrelil. Dugaj tu hon. Netrafil toho, koho chcel, lebo Dugaj tam cúval. OK. Tak ani toho Dugaja nevyžere. Aby si akože vynahradil ten kill, ktorý dal predtým. Emil Bertén, ujojojo, mu to tam vypapal. Druhýkrát, mám taký dojem. Oktobarska sa tam zasekla. Vtipne. Medzi tým tá hra odsýpa na druhej strane. Oktobarska revolúcia proste. Hezky. No ja mám taký pocit, že chudák v tej revolúcii si docúva tam kam ho ani nenapadlo, že docúva. Chudák. Zasekol sa o mŕtvého bota, teraz musí cúvať, aby sa pohol.
A za ním Erko. Bude? Ding ding boom? A ding ding boom. Ha! Je to tam! Lol. Inak ding ding boom som práve vymyslel. Keď ťa boli zub o 6 ráno, tak vymyslíš, že takúto peknú vec ako ding ding boom. To je fajn. No, konečne máme kill, na to, že už máme 40 000 damage, no bolo na čase. Mali by tam byť teoreticky 2 killy až 3. Jeden by tam mal byť určite navyše, to je ten, ktorý si to v podstate nehal ukradnúť. Druhý mohol ukradnúť, pretože na jednom nehal 25 HPček, čo mohol vyžrať, a na druhom bohužiaľ by ako nestihol doklepnúť 85 HPčkovú srandu. Teraz tam bolo deadlo, ktoré dostalo strašne naložené. LOL, ale ideš mi? No tak to mi povedz, ešte ďalší kills necháš zobrať. Kokos, tak toto čo je? Tu sa dejú veci. Tam je. To je 100 HP či 1000 HP teraz? Jak to preletelo rýchlo, ani som to nepozeral tak... A ten dodging, ty! No. Ide dekvede, čo ti poviem. Oni si hovoria, že sú nesmrteľní. Lebo to tu cheatery sú sami. To keď si dáš normálny názov cheatu do názvu klanu, tak takto to dopadne. Proste, you are cheating dead. No piči. Je toto možné? Je akože podvádzaš smrť. Torpedo mal chytiť. A nechytil. Dedečko ušlo. RPF-ko preskočilo. Už sú len 4 na 8. Dobre, vidím hore, asi áno. Contedy color spotnutý. No. Fakt to spomalil normálne, dívaj sa na to, zasa. Ja už by som ho chytil minimálne 3 torpeda, ktoré na ňa vyšli. Jako ale minimálne 3. Tam je niekde Mutsuki. A kamikadze Erko. Týmto smerom. To je Mutsuki. Tá je prespotená. Erko má lepší spot. Kongo, tam je Erko, dobre. No čo s tým Erkom? 300 HP, dožereme to konečne? Tak, výborne. Omaha doklepla New York. Ostávajú 3v7. Ten spot sa za chvíľku stratí. To je v pohode. Môj pes spí. A zadnými packami udiera do knižnice. Bože, to je zvuk. Ja sa niekedy cítim ako horore v tomto dome, fakt. No. Kavor nám uteká preč. Kongo priateľské ide dopreč, takisto. Kavor z druhej strany takisto uteká. Jako... Neriešiteľná situácia, hoši. Wieso sind eigentlich immer die dummsten Dede fahren in meinem Team? Jako prečo stále jazdia blbé dedečka v jeho týme? Tak ja neviem, ty vole. Zasa nejaký Nemec je múdry v tom čete, to je proste fajn. Neviem čo konkrétne iné chcel ako po tých dedečkách aby robili, ale keď ti ten tým vychcipa za pár minút, tak nemôžeš proste očakávať, že je to vina zóna dedečiek. Kavor vyzerá, že už dokavoroval. 3 torpeda budú stačiť. Pekne, dokonca 2 stačili. Toto je to, čo hovorím, to kamikadze má proste svoje čaro. Večko naháňa kavora z druhej strany, toto je ďalší kavor. Kokos, tu všetci hrajú tých Italov, ne? Nikto nemal čo robiť, tak každý Itala išiel hrať.
Teraz si vybrať ten správny cieľ. Potreboval by zabiť omahu, ktorá ho iná rozseká. Potrebuje sa zbaviť ale aj dedečka, ktorého de facto prespotí. Je ako, toto je nechutnosť. Toto je nechutnosť, keď ty proste vieš, čo máš robiť. Najlepšie na tom je, že za ním je ešte stále Mucuki. A bere mu cap. Vyradený torpedomet. Joj, Kavor mu zabil to Včko a to Včko, keby nebol po ňom strelal, tak Včko ide do torpéd. No lol. Mama. Tak, ako už v tejto chvíli, keby Moukano trafil loď, ktorú nechali 25 HPček, tak má 4. kill. Keby nevystrelil potom Včko a Včko si dojde do torpéd a nepomohol tým pádom Kavorovi mu znižiť HPčka, tak má Krakena. A keby správne dožral jednu loď, ktorú mu dávali doslova akože na podnose, tak má killov 6. V tejto chvíli je minus 3 killy, ktoré mohol mať navyše. Ako ľahko sa to ráta, ale prisahám, v tejto chvíli mohol mať 6 killov. Má len 3. Hovorím len. Pretože ja som videl ten záverečný screenshot. Preto hovorím len. Už sú len poslední dvaja. A doslova sú, že 2v5. Jorokro? Ledva som to z tej huby dostal. Jorokro. Jorokro je tam. Ešte stále tam máme jednu Mucuki a druhú Mucuki. Takže Jorokra dodžne. Tá Mucuki im stále bere cap. Do toho potrebuješ zabiť omahu. Tá ťa rozbije. Extrémne rýchlo sa musíš presúvať do capu, ty vole, lebo je tam základňa. Samozrejme, tri lode na spotnuté samozrejme strieľajú. No, tu je Mucuki, tu je ten kepiček, to treba okamžite zhodiť. Toto je nevýhoda na štandardke, keď si sám, že proste... Lolo mu detonoval! A práve dal double kill na Mucuki! Joj, mama, divaj sa, druhý dech, Kraken vypušten. On tam má normálne narvatého Yamamoto. No, panenko Mária. 1v3. Ja neviem, kedy zomrel ten Jorokro. Ale jak tam hodilo ten double kill, úplne vybavené, pozri sa, čo mu to robí, ak mu dohilováva dedečko. Proste ja mám to s Krakenom. Ostáva mu tam omaha a dve bitevky. Omaha, bitevka a dedečko. To dedečko je to Mucuki, ktoré tuším dohitované, pokiaľ sa nemýlim a pamätám si to. Máme killov 5, upozorne, mohli sme mať killov, v tejto chvíli sme mohli mať killov 8. Teraz máme 5, mohli sme mať 8, hej? 8. Jako ne, že by 5 bolo málo, ale mohlo byť 8. A budem to prizvukovať až do konca, pretože uvidíte prečo. Pre tých, ktorí si veľmi fandia, a im to už došlo. Máme 6 minút do konca hry. Jedno torpedko, druhé torpedko, tretie torpedko. 21 HPček. Jako neviem, jak to ten Wargaming kam robí, ale aby proste lodi ostalo 21 HPček a tá hra sa tvárila, že je to absolútne v poriadku po troch torpedách. Jako sorry, ale to nech mi nikto nepovie, že toho není urobené systémov na schvál, aby tá lod nechcipla. Pritom mala chcipnúť. To je proste... prúser. Do toho tá omaha. Už sme bez smoku, takže už sa neskováme. To už teraz stačí len dodžovať strely z omahy. Mucuki je low. To fightiť nechceš. Kavor sa nám vyhol tomu torpedku. Ha, ešte. Takýto nechuťárny zásah. Teraz už len utekačky na kraj mapy. Tu už ti nepomôže ani svetená voda. Dívajte sa na tú minimapu. Jak všetci trajdu po ňom. Jako oni vedia, že musia ísť po ňom, pretože... Oni by síce mohli skepovať, je tam 5 minút do konca, to Mucuki možno ide do toho kepu. Možno sa otočil a povedalo si, že ide, ale... Jeho jediná šanca na odspotenie je teraz zabiť toho Kavora. No, je to tam. Kavor je dead, on sa šúcha. Jako teraz Mucuki, no to je samozrejme lákavé, že chceš vystreliť, tam to je úplne evidentné. Zasa Mucuki, zase sme mu nehali 3 kilečka. My len nehávame normálne.
Joj, jaký škaredý mis. Toto je ešte po domeraní, takže keď mu cuky nespomila chytí. Výborne. Kill číslo 7, v preklade číslo 10, keby sa niekto pýtal. To mohlo byť 10. kill, toto, takže je len 7. A toto je ten 8. Mohlo byť 11. keby sme teda akože správne pochopili situáciu hnedka ze startu, tak sa v tejto chvíli v podstate bavíme len o takých nepríjemných 11 kiloch. Namiesto 11 kilov máme len 8 v úvodzovkách. Jediné, čo mi došlo screenshot, bol tento. Takže ako... Není to osamelý bojovník. Není to osamelý bojovník z titulu toho, že v čase, keď dával double kill, tak v tom čase vlastne ešte mu žila tá bitevka jeho vlastná. Takže jak to sfúklo tie dve lode, tak bohužiaľ bitevka tam bola. Ona chcipla zároveň s tým nejakým spôsobom, tuším, buď pred alebo po. Takže mu to nezarátalo, že bol 1v4 na konci. Alebo respektíve malo to byť až 1v5, ale medzi tým tam ešte tá bitevka doplavovala, takže mal tam byť ešte osamelý bojovník do tohto celého, ale bohužiaľ nie. 8 kilov z 12, malo byť 11 z 12, to by bolo hodne vtipné. Jako keby presne vystrel, že nenechal si vyžrať ten jeden a dodať tie dva proste domlaskov tak, ako ich domlasknúť mal. Keďže na jednom bolo 80 HPček, na druhom neviem koľko, či pár stoviek na tom ďalšom. Tak mohlo mať 11 kg na miesto 8. Mám taký dojem, že pozabíja len normálnych hráčov, že nezabíja ani jedného bota. Aj napriek tomu, že pár ich tam teda v tej hre bolo tuším 2 alebo 3, tam boli boti doplnení z tých 12 ľudí. Ale ako... To ti poviem... Dodgingy torped, no. To je tak. Kto z vás proste má to R-ko, tak s tým R-kom sa dá šialeným spôsobom vyblázniť. Bolo to hrané ráno o 9. Asi nebolo dosť ľudí ešte o 9. No každopádne Moukanovi veľké díky za poslanie replayu. 8 kg sa len tak nevidí. Ne, že by som to chcel pripomenúť znova, mohol si ich mať 11. Ale veď, ako Stratosti za to poďakuje. Ušetril dublony a ja osobne za 8 kiličkov bude kodiček, takže kodiček dojde obratom do mailu. Snáď si tam nájdeš nejakú fajnovú vec. Vám ďakujem za pozornosť. A idem sa vydýchať, dať si ďalšiu tabletku na zub. Zase sa zub ozýva. A takto. Ďako. A teraz si predstav, že by tam bolo 11. To by bolo pecka. Tak zatím. Vážení a televízni a diváci. A papa. Pa.